Prvý ročník gymnaziálneho futbalového turnaja sa konal v priestoroch telocvične. Dokopy štartovalo 7 družstiev. Boli to menovite Lesklé krevety, Sex hoši, Hog Riders, Bielo-žltí sumci, Absolventi, Prváci, Princezny a Zámky. Chalani predviedli mnoho šancí. Brankári parádne chytali. Medailové zápasy vyzerali asi takto. O bronz sa pobili dve tretiacké triedy. Vo finále si to rozdali prváci a absolventi gymnázia. Celkovými víťazmi sa stali absolventi. Takže aké sú prvé reakcie majstra tohto turnaja? Tak a v skutku celkom dobré. Aj to bolo napínavé, čiže sme si to vydobili, dobre nás potrapili naši prváci. Takže som aj rád, lebo ešte minimálne 3 roky tu potiahnu na GMA, čiže určite budú mať aj oni šancu získať túto trofej, ktorú sme získali my, ale určite som rád. A i keď som to prijal možno viac im, lebo trošku už som ja samozrejme starší, ale som rád aj za celý tým, hlavne za Stisa teda, ktorý na staré kolena získal čo dlho túžil, ako Messi majstrovstvá sveta v Katare, keď vyhral. Čiže takto v skratke. A čo bolo kľúčom k víťazstvu? Kľúčom víťazstvu bol určite pokoj, že aj keď sme prehrávali, aj teda hlavne kľúč v bránke, že sme mali dobrého brankára, ktorý nás podržal a mal dobrú rozohrávku, čiže asi ten pokoj by som zdôraznil aj v ťažkých situáciách, že sme ho udržali. Takže tak.